Charizmatický herec a jeden z hlavných predstaviteľov seriálovej novinky Jenny si príbeh, v ktorom účinkuje, tak zamiloval, že keď počul jeho novú pieseň, ktorú nahral jeho herecký kolega, plakal. Zvládneš to tu? Musím ísť na stavbu. Dobre, zajtra prídem aj z Leom, už sa na teba teším. Seriál plný trpkých chvíľ, ale aj nádeje a lásky. To je príbeh dospievajúceho dievčaťa Jenny, ktorému diagnostikovali rakovinu, no toto ochorenie jej neberie energiu a chuť žiť. A keď ma nespáli, koľko som nespal dní, a keď ťa netrápi, koľko som prespal chvíľ, dymom sa zálí, keď sa mi viac už nechce stáť. Svetlo sveta uzrela sprievodná pieseň k novému seriálu Jenny, ktorej autor a interpret je Simon Štubniak. V seriáli stvárňuje Olivera, onkologického pacienta, ktorý sa do hlavnej hrdinky zaľúbi. Sám Janko Koleník si pieseň zamiloval. Je to už druhá skladba, ktorá hneď po zhliadnutí toho videoklipu som ronil slzy, pretože tí dvaja, Barbora a Šimon, naši mladí herci, vyzerajú naozaj veľmi vierohodne. To, čo hrajú v seriáli, vyzerá, že to tak naozaj je. Ja neviem, či to tak naozaj je. A je to dojemné, je to ľudské a tá pesnička je skvelá. Veľmi dobre vystihuje celý seriál, celú atmosféru, situáciu. Seriálový otec hlavnej hrdinky Jano Koleník zazvonil pre všetky deti trpiace touto závažnou diagnózou na zvonec. Koniec to ale neznamená, práve naopak. Keď sa v nemocnici zazvoní na zvonček, znamená to symbolický koniec tej liečby v nemocnici. Dieťa je prepustené do domácej liečby, ale musí sa vrácať ešte na kontroly a na sledovania. Ale komu je dobre v nemocnici, takže je to taká fakt symbolická bodka za tým možno tým menej príjemným obdobím stráveným v tejto chorobe. Drahí diváci, veľmi rád by som vás pozval k sledovaniu seriálu Jenny už dnes večer na Jojke. Tešíme sa na vás. Martina Štefánková, Televízia Joj.